Je. Ale šikaj. Ja som nevstane. To nie je šanca, aby ja som vstal. Takže ja sa musím nejako previesniť. No piči. Dani, poď tu, bo musím dať čo pozrieť. Prosím, vstaň, Jožo. To nie je šanca, aby ja som vstal. Nechaj ma. Pociťujem na piči situáciu. To je moje verše do piče. Ale teraz to už aspoň bude vo Full HD natočené, nejak takedy, keď sme boli mali. Ja nemám okuliare, ja neviem, kde som. Pán Joži, prosím ťa, vstaň z tej zeme. Dani. Pociťujem na piči situáciu, musím sa... Dík Jožo vie chodiť zrazu. Správ sa. A najlepšie, Joži. Ideme to z mesta a všetky to tak kože zhodené do piči. Ty pamätáš? Ako človek sa správaj, prosím. Tam je strom, nie sú piči. Ale to je v piči. Jožo, tam je koža. On sa nevyčíka tam. To sa vidí. To tam nie je to normálne. Nie, ale toto nie je normálne, keď ho budem natáčať. Práve, ja si predúvam, ale... Ľudia pôjde a tam sú zo pár ľudí, tam je pri autobuse. Bože môj, Bože môj, Na zastávke ľudia. Bože môj. To je v piči.